Televízia Markíza žije z demonštrácií, samozrejme, pretože tam stoja už 2 hodiny pred začiatkom demonštrácií. A keď sa demonštrácia ide diať, tak robia reklamu tej demonštrácii týždeň dopredu. Keď sme robili my demonštráciu prezidentským úradom, čo nám povedali, že sme smradí? Nie smradí, dezoláti. Dezoláti sa stretli. Pravda, pán redaktor? Bolo to tak, alebo nebolo? Bolo to tak, alebo nebolo? Bolo to tak, alebo to nebolo? No však keď sme na vás začali hučať, tak ste sa ospravedlnili, samozrejme. A to je úroveň, fakt. Akože zamočať meeting a keď sa meeting podarí, tak označiť účastníkov tohoto meetingu za dezolátov. V prípade Progresívneho Slovenska robíte reklamu od rána do večera, chodíte tam a robíte v podstate za nich špinavú robotu, lebo ani nevedia zorganizovať poriadny meeting, keď to mám takto povedať. Čo nie je pravda, však to pozeráme. Redaktor, klasický príbeh, to je taký klasický markizácky príbeh. Nemám ako uškodiť Smeru a vláde, tak si vymyslím príbeh a idem ho rozvíjať ďalej. My sme zvládli konsolidáciu a vy, nie aby ste zvýraznili, že dobre, veď sa na to mohli vykašľať a mohli to urobiť inak, urobili to, ešte aj prídu a sa postavia k nám, k tým kamerám, priamo o tom hovoria, lebo vieme, čo sme museli urobiť, ale kdeže ideme hľadať zle. Vy ste presne, jak hovorca toho Šimečku, úlohou opozície a médií je škodiť. Áno. Ja by som rád niekedy, aj to možno urobíme štruktúru vysielania televízie Markíza. Vaša vyosenosť, pán redaktor, ak si zoberiem, že je nejaký stret, je možno 70% do negativity vo vzťahu k vláde. Možno 70%. My hovoríme, nám ukazuje 70% vyosenosť. Prosím, pozrite si večer, čo odvysielate. Pozrite si, aké zábery dávate. Média si pozrite, aké nám dávate fotky. Veď ráno sedíte v redakciách, máte pred sebou 1000 fotografií a robíte konkurs, že ktorá fotka je najškarečšia. A potom najväčšie grimasy, kde nás nafotíte, zverejňujete, že Robert Fico povedal toto a toto, že a takto to vyzerá. Rozumiete? No debilov z nás robíte. Samozrejme, že z nás robíte debilov, lebo vás to baví, lebo nemáte nič iné. Pán redaktor, táto vláda nemala žiadny škandál. A môžete sa roztrhnúť koľko chcete. Táto vláda nemala žiadny škandál. Je trápne, že škandál začína mávať opozícia, keď je v opozícii a nie vláda. Nemáme nič také, kde by ste nás mohli obviniť, že v tomto volebnom období 2023 až doteraz došlo k nejakému rozkrádaniu finančných zdrojov, zneužívaniu európskych fondov. Nič také nie je. Nič také nie je. Tak prosím, rešpektujte konečne, že tu je legitímna a suverénna vláda, ktorá to nemá ľahké, lebo boli nejaké posuny, pokiaľ išlo o poslanecké kluby, ale zvládli sme aj tieto posuny. Nie vy prídete na tlačovú konferenciu, do čerta, urobili to včera, prešlo to, nevyšlo to tej opozícii, no tak čo, tak ideme sa pýtať, že aký balíček a koľko a kde. Vydržte, ja nie som váš sluha, my tu robíme od rána do večera, ja nie som povinný, pán redaktor, hlavne nie Markíza, ja nie som váš sluha. Keby ste vyslúžili verejné mienke, keby ste vyslúžili, ako by ste mali slúžiť, keby ste rešpektovali tlačové zákony, keby ste posielali a dávali objektívne spravodajstvo, tak si vás budem vážiť, ale nemôžem si vás vážiť. Ale ja teraz hovorím o televízii Markíza, čo robíte, nehovorím o občanoch. Zase ma nepočúvate. Ja viem, že máme to veľmi ťažké. 70% ste odklonení od objektívnej pravdy. My sme povedali, že ideme šetriť na štáte. Minister financií pripravil konkrétne opatrenia, veď sme asi niečo schválili. Však za tými opatreniami asi niečo je. Tie ministerstvá konkrétne presne vedia, o koľko budú mať menej peňazí na tovary a služby. O koľko sa bude menej nakupovať, pokiaľ ide o používanie, ja neviem, hovorím o zdrojoch zo štátneho rozpočtu. Prepúšťajú sa zamestnanci. Choďte sa spýtať, aký je amok na okresných úradoch. Napríklad. My na úrade vlády príjmame ďalšie drsné rozhodnutia opatrenia, ktoré sa týkajú ľudí. To sú šetrenia, ktoré sme postupne nastavili. Len sme povedali, že nepôjdeme, ako to hovorí Progresívne Slovensko, škrtaním 13. dôchodkov, rozpredávaním štátneho majetku a nejakou adresnou pomocou, o ktorej nikto nevie, aká by mala byť, pretože na tom sa nedá nič ušetriť, keď tým ľuďom tie peniaze chcete dať. Ja vás len žiadam vás ako vplyvnú televíziu, začnite sa správať k tejto krajine normálne, lebo vy robíte presne to, čo isté opozícia škodíte. Na čo je taká televízia, čo škodí?